Už po tretí krát za svoje existencie vystúpilo na žarnovické pódium spevácke teleso siedmich ľudí, ktoré si hovorí Fragile. Ide o skupinu, ktorá nepotrebuje k svojmu vystúpeniu ani jeden hudobný nástroj, pretože všetko, čo potrebujú, sú len vlastné ústa a hlasivky. Takémuto napodobňovaniu hudobných nástrojov sa hovorí a kapela. Fragile v stredu v kultúrnom dome v Žarnovici priniesli pre zaplnenú sálu diela všetkých žánrov našej, ale aj zahraničnej hudobnej scény, dokonca aj vážnej hudby. A nešlo len o hudobný koncert, ale predovšetkým o zábavu. Nie len smiech bol súčasťou koncertu, ale dokonca prinútili publikum s nimi si aj zaspievať. Toto všetko si aj vy môžete pozrieť už onedlho na Panoráme. Odnes chodím iba po schodoch.